Vodovodkári, špeciálna cena. Oni si možno mysleli, že sme na nich zabudli, ale to nie je pravda. Naši chlapi vodovodkári, není možné na nich zabudnúť. Takže chvíľočku počkáme a bude špeciálna cena. Už sa to nese. Čo patrí k vodke. Diplom dodáme. To je špeciál cena pre našich vodovodkárov. A k vodke patrí džúcik, takže chlapci, na zdravie. Takže Gastrofestival 2011 je vyhodnotený. Ďakujeme všetkým družstvám za účasť, našemu organizačnému týmu a prajeme ešte príjemnú zábavu. Thank you.